Ahojte, pozdravujem vás tu z pobočky Skopánky, kde tancujeme. No a na recepciu sme doplnili opäť nové snacky, takže zase croissanty, čusiky, minerálky, kávička a všetko pre deti a rodičov, aby ste si pred tréningom alebo po tréningu mohli sa občerstviť a zrelaxovať, pokým čakáte napríklad na svoje ratolesti, ako tancujú. Vonku, že pekné počasie, tak taká kávička nikdy nie je na škodu. No a čo som chcel? Dôležitá informácia. 26. apríla, už teraz v apríli, oslava tanca tu na Kopánke. Za mnou na pódiu vystúpi koncert skupiny Maliny Jam, divadielko, ceruzková farbička, tanečné vystúpenia, tanečné workshopy počas celého dňa od 15. do 20. A bude to ešte party nakoniec, takže veľmi sa na vás tešíme, je to úplne zdarma. Pozývame celú Kopánku, všetkých našich členov a vašich známych. Príďte si s nami užiť oslavu tanca. No a ešte by som zabudol, okrem toho, že tu máte vždy recepčnú a pani lektorku ku vašim ratolestiam, tak tu bude ešte aj pomocná trénerka. Útorky bude chodiť Dianka, pondelky Réka. Sú to dve pani učiteľky, ktoré momentálne budú trénovať spolu s Pavlínou, aby sa viac venovali vašim ratolestiam. Takže asi toľko, makáme ako sa dá a dúfam, že vás tieto informácie potešili. Ahojte!